Takže ahojte a vítajte pri tomto videu a dneska tu máme nové video z Minecraftu a dneska idem stavať takú volieru alebo proste neviem ako to nazvať, nejakú taký výbeh alebo ohradu pre slnky a jelene, vlastne jelenice a jelene alebo čo to je vlastne neviem, ale niečo podobné alebo no také isté som mal, dá sa povedať, že v starej farme alebo v starom svete. No a dneska chcem robiť to isté, len tuto v mojom svete novom a troška lepšie. Len akorát pozerám, že železo potrebujem, čo už nemám vôbec železo. Aha, jasné, že nemám železo, keď som toto tu vytvoril, tieto vozičky a vôbec to nebolo potrebné. Toto nemám nikde, ale možno to bude. Asi nie. Tak idem ťažiť proste železo. Tak ešte mám tuto predsa, ale asi iba 5. To asi nebude dosť stačiť, ale možno ešte mám niekde uložené. Nemám. Mala som ešte, možno tu aj niekde je to, čo potrebujem, to pletivo, alebo ten plot. Ale prečo toto je tu voľné, toto je tu, nie. Prečo sa tu máva, ale nie, kde to je. Kde si. Takú truhlicu s plotom som mal niekde, ale fakt neviem, či není, tuto neostáva to. Tuto ešte nie, už ani tu není. Bože, tak kde som to dal? Som ten plot taký mal, ale nikde som ho proste nepoužila, takže tu nikde není. Tu som mal truhlice, ešte na kuchyni, tuto niekde nič tu není, ani dole, tam som nikdy nič nemal. Ale proste nič, tak nevadí. Čiže idem ťažiť, ale nevadí, proste naťažím si a budem to mať skôr a to je proste no. Počkaj, ešte jedna možnosť. Či to nie je niekde tu? Nie. Už ma nič nenapadá, že kde to môže byť? Keďže nie je tu, tak to bude potom, ešte to môže byť týchto, ale asi nie, tak nevadí. No, nenašiel som to, ale zmiznúť to nemohlo, takže aha, takže je to len niekde tu proste toto, čo to je? Aha, toto nie je železo, len to ani poriadne nevidno, nevadí, idem ťažiť. Tu som ešte v živote nebol, takže idem proste vlastne po novom tunely a dúfam, že to bude mať šťastie. A teda čo je? No, našiel som takto 7, alebo vlastne tak viac 9 týchto surových želiez a ešte sú tu aj ďalšie proste suroviny, takže je to dobrá baňa. Ale to železo budem potrebovať veľmi veľa, takže toto mi zatiaľ nebude stačiť, takže musím ťažiť a ťažiť. Takže sa mi tu niečo vypaluje, takže už som našiel dosť vlastne tých surovín, ale neviem, či to bude stále stačiť, ale keď tak pojem naspäť tam a urobím ten železný plot alebo vlastne tie mreže a pojem tam, kde je tá chata. No a takže mám tu veľmi veľa plotov a teraz idem už tam kúchať, takže si beriem svojho koňa a letím na chatu. Ešte tu mám sovu, takto nový exponát, sova. Ale to jedno, idem už na chatu. No takže som tu, koňa som si zahrabal. Počkajte, asi vyjde. Nie, nevyjde. Koňa som si zahrabal a toto tu bude už nová, čo to je, bože, voliera, alebo ako to povedať, neviem ako to nazvať normálne, ale proste viete, no obora, alebo ako to povedať. No a niekde začneme tuto. A tu bude aj hlavná brána, čiže niekde tuto. Tak to nechám tuto na veľkú bránu miesto. Potom toto nejako extra nebudem, počkať, nie. Takže takto. Proste dookola to takto oplotím, ale idem už takto a tak nejako dookola. Nemusí to byť extra veľké, ale ani extra malé, potom budem musieť tieto diery
proste zatvoria, aby tam neutekali mi staré zvieratá, ale no to už robím teraz hneď. Fú, už to vyzerá veľmi byť obrovské, takže toto nebude asi iba na jedno video, alebo ja neviem proste ešte čo z toho bude. A to proste, že teraz som strašne ďaleko, proste niekde tam ďaleko, proste je tam naposledy, čo sa natáčal tam, že tam bude tá brána, takže niekde tam to je. Ale chcem to robiť také veľmi veľké, aby to bolo gigantická ohrada. Že tie proste tie zvieratá, tie slnky bude veľmi ťažko, veľmi proste sa budú ťažko dať hľadať. Takže aby to bolo také, že taká mini ohradka a že tam slnky. Ale proste chcem to robiť také, aby to bolo proste obrovitánske, že to bude také úplne, že proste nebude to také, že hneď slnky, ale že bude sa musieť veľmi dať, proste hľadať, aby sme našli tie slnky. Takže niečo také chcem urobiť pekné, veľmi veľké, gigantickú ohradu. Tak a už mám všetko dookola, proste také stĺpy urobené a ohraničené, že aby som vedel, že kde to bude pokade. Môžem vám povedať, že je to dosť veľké, ale keď som si to tak prešiel, tak on to ani tak nevyzerá ako extra veľko, ale je to dosť veľké, to uvidíte. Ale sú to samé diery a to budem musieť proste všetko tak poplátať a urobiť, aby neutekali zvieratá, ale to urobím v druhom videu alebo v offscreene. No a teraz ešte tu dám tieto mreže a všade možne a tiež zvieratá, tie ešte budem musieť nejako pohľadať a potom ich tu pochytám a proste, no budeme ich tu dávať, proste niekde ich tu zavriem a potom ich budeme pekne dávať spolu s vami, s divákmi, dám ich sem do tejto ohrady. No ale teraz už idem takto tu robiť ten plot a proste pekne všade tu robím ten takýto plot. Takže ako som povedala, takže toto bude proste, to bude brána, ale ešte čo chcem urobiť, tak to je, že ešte jedna brána, to bude niekde tam. A toto bude taká, ešte predtým bude taká mini ohrada, kde budú proste, kde ich budem proste niekedy rozdeľovať. Proste niekedy ich akože napríklad, že keď budem si namnožiť, tak si ich všetky dám a namnožím a potom vypustím, keď ich bude viac. Takže niekedy takto to bude, takto to vlastne to bude vyzerať. Tak a dokonca som túto veľkú proste ohradu som dokonca zväčšil, takže bude ešte väčšia. Alebo vlastne ešte som nezväčšil, iba som dal stĺpy, ale bude ešte väčšia, takže lepšie tak povedané. To sa nezmyslím z tejto. Čiže dá sa ísť až tam dole. A tak úplne je to strašne vysoké, ale ja vám to potom na konci videa ukážem, že ako to presne vyzerá, akože keď mám kreatíve a že proste aké to veľmi veľké, ale to vám ukážem až o chvíľku. No ale proste stále toto tu dávam tento plot, ale bude to veľmi dlho trvať, kým ho tam všade dám. No a predtým som bol niekde tam, mal som takto tu a teraz idem strašne ďaleko a nevidím, kde som vlastne, lebo som sa tu zamotal. Takže idem ešte strašne dlhá cesta, kým to všetko pekne, no proste kým všade dám tento plot, toto pletivo alebo tieto mreži, no proste bude to ešte veľmi nadlho. No takže mám už všetko, celú ohradu, proste celé to vyznačené, mám všetko už oplotené. Na offscreene ešte dokončím, urobím, no vlastne takto, všetky diery, pekne akože urobím, aby neboli diery, aby neušli niekde. Potom tam ďalej je také ako keby jazero alebo taká rieka, ale je veľmi hlboká, takže budem musieť také urobiť, aby sa tie zvieratá vedeli proste výjsť von. No a v druhom videu, v druhom parte urobím vlastne, ako tam tie zvieratá budem dávať a čo ešte tu všetko pristaviam a tak ďalej. No a teraz by som chcel ukázať, že ako vyzerá toto všetko z hora a proste z kreatívu.
No a takto to vyzerá zhora, proste tam vidíte takto dookola vlastne tú ohradu, alebo ako to vyzerá, proste tam to všetko je takto dookola. No a toto je tá voda, alebo toto jazero, čo tam vidíte podo mňou. Tak o tom jazere som hovoril, že to je veľmi nebezpečné a tam môžu popadať zvieratá, takže to budem musieť nejako vymyslieť, aby nepopadali. Budem musieť vlastne všetky tie diery zrovnať, alebo proste aby nemohli ujsť nejako cez dieru, alebo proste do takej jaskyni vojsť. Na tomto všetko dookola, kde vidíte niekde plot, tak to tak je, takže niekde od tejto proste až tam ďaleko. Ale neviem ešte, čo s tým budem. Rozmýšľam, že ešte zväčším to, ale myslím si, že to je dosť také, aké to je. Takže to asi už nechám také, aké to je. Ale neviem proste. Ale tam je ešte veľa miesta na zväčšenie, takže ja si myslím, že celkom dobre veľa akože ešte miesta na zväčšenie, kebyže chcem zväčšiť túto oboru, alebo vlastne, oboru vlastne, alebo čo to je. Takže tak proste, takže toto je z tohto videa, to všetko dajte like, takže zatiaľ čaute.